Zdravím ľudia, tu je Marta Zeska a dnes tu máme deň vydania 21. kapitoly do hry Dead by Daylight. Príde Hellraiser's Chapter len s Killerom, Pinheadom, zostáva tu už aktuálne len 8 hodín do vydania, takže niekedy v poobednejších hodinách, nebudem to počítať, malo by to byť okolo 4. 5. takže to sledujte. A DBD Leaks na Twitteri nám odhalilo pred vydaním skiny, ktoré prídu do hry Dead by Daylight a máme aj dátumy, aj ceny, kedy by to malo ísť. Tak poďme sa na to spolu pozrieť. V prvom rade, keďže prichádza Pinhead, tak by sme sa mali na neho pozrieť. Dnes to vyjde, ako vyjde aktuálny patch. Budeme mať dokonca až dva skiny. Ten prvý, to je nejaký podobný Cenobite z toho filmu. A ten druhý je samotný Pinhead a ten sa mi naozaj veľmi páči. Ten hák, čo tam má. A hovorím, tie klince na hlave plus ten kabát normálne mi pripomína pár tých zloduchov z Resident Evil 4. Geniálne to je. Ďalej to sa mi veľmi páči a veľmi ma to potešilo. Letterface sa konečne dočkalo naozaj šialeného skinu s filmov. Čudujem sa, že tento skin neprišiel až v základe. Keď to vyšlo, tá kapitola s Letterfaceom, konečne tie vlasy, tá hlava. Samozrejme, tuto vidíme Trickstera, aj z kolegynku Survivoru, Jun-Li, z ktorú prišla Oni. To musel byť niekto skúrený, aj napitý. To je naozaj najväčšie psycho asi. Bože môj. Aj tú svoju Survivorku prišiel. A tuto máme, ak sa nemýlim, to je Felix a Zarina? Nie, to je Elodie Rakoto, malo by to byť ona. A tuto máme dva predmety, samozrejme box, ktorý súvisí s Pinheadom a asi nejaký hrací automat. A samozrejme už máme odhalené aj teda dátumy vydania tých skinov, aj ceny. Takže Pinhead samozrejme príde dnes. Obidva tie skiny, jeden bude stať 1485 Aurich Cells a ten druhý 1080. Felix aj Zelody prídu 23. septembra a budú stať 1080 tých bodov obidvaja. Letterface Cannibal Šialenec príde 30. septembra až na konci, škoda, a bude stať 1080, to jednoducho musím vlastniť. Oni so Zarinou prídu 16. septembra, obidva budú stať 1080 a Trickster s Jun-Li takisto prídu 16. septembra a obidvaja budú stať 1080 bodov. A to by bolo odo mňa všetko. Chcel som o tom tak v rýchlosti informovať, čo nám odhalilo DBD Leaks, lebo oni majú väčšinou pravdu, ako nemýlia sa, sú naozaj dobrí. Tak povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či plánujete ísť do Hellraiser kapitoly už dnes, či do toho idete naplno, alebo si počkáte chvíľu na nejakú zľavu. Samozrejme, opäť pripomínam, nezabudnite, pretože Stranger Things kapitola, kde Demogorgon, Nancy a Steve sú teraz aktuálne, by mali byť v akcii. Celá tá kapitola bude to len do 17. novembra. Potom zmiznú navždy aj ich skiny, všetko, ale ak to budete vlastní, tak vám to navždy zostane. Nezabudnite na to, ja to budem teraz veľmi často pripomínať. Tak zatiaľ nech sa vám darí, nech už tu máme tú novú kapitolu. Nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber. Normálne by som na to skoro aj zabudol. Krásny deň, majte sa zatiaľ.